Kto bol prvým hráčom Minecraftu? Na túto otázku sa pýta veľa ľudí, ale všetci si myslia, že to bol Noč, ale je aj teória, ktorá hovorí, že vlastne prvý player Minecraftu bola Nočová manželka. Však tu je háčik. Prvý test Minecraftu bol v roku 2009, 10. mája, ak dobre viem, a vtedy ešte Markus Noč manželku nemal, takže to nemohla hrať, takže podľa toho, čo ja viem, prvý player Minecraftu bol Noč, pretože on to testoval ako prvý a nebol to, ešte sú aj teórie, že to bol nejaký jeho kamarát, ale tie teórie sú už malé, takže čo si o tom myslíte vy?